Hudba štartuje. Veselé tempo. Ahoj, vitaj. Dnes sa pozrieme na jedného z najobľúbenejších papagájov, korelu chocholatu. Tu je 5 zaujímavostí, ktoré si o nej možno nevedel. Prečo má korela chochol? Ten elegantný účes nie je len na parádu. Korely používajú svoj chochol na vyjadrenie emócií. Keď je vzpriamený, znamená zvedavosť, keď je položený dozadu, môže byť vtáčik uvoľnený alebo trochu vystrašený. Vedia robiť triky. Áno, tieto papagáje sa dokážu naučiť rôzne kúsky, napríklad dať pac, otočiť sa alebo dokonca preletieť k tebe na povel. S trochou trpezlivosti a chutných odmien môže byť z tvojej korely malý cirkusant. Sú to veľkí maznoši. Korely milujú spoločnosť a ak sú správne socializované, sú veľmi prítulné. Radi sedia na ramene, škrapkajú sa na hlave a niektoré si dokonca užívajú, keď im spievaš. Tak čo? Vedel si všetkých 5 faktov? Ak máš doma korelu, napíš do komentára, čo tvoj operený kamarát dokáže.